Takže čaute ľudia, vítam vás pri novom videu a skúste uhádnuť, čo je toto. Možno niektorí to budete vedieť, ale je to japonská hruška. Toto není diva, ale my v nejakom diele si pokúsime vypestovať divu a otestujeme, jak chutná. Takže ideme sa pozrieť. Musíme získať semena, takže opatrne nakrojiť. Strašne opatrne to musíme nakrojiť. Úplne, že najopatrnejšie, čo vieme. Rovno ochutnáme šťavu. Sladká. Ale musíme opatrne, aby sme neporušili semena. Lebo hovorím, chceme si ju vypestovať. A my nechceme porušiť semienka. Takže musíme opatrne. Hovno dáme preč aj stonku. Teraz si nebudeme vysvetľovať pestovanie, jak sa to pestuje a toto v nejakom druhom dieli. Lebo ja som to ešte nekúkal. Dúfam, že to správne robím. Keď tak máme ďalšie. OK, tak to nejako vyzerá. Je to nejaká jednohúbka. Máme tam rovno semená. Tie si pekne povyberáme. Ale musia byť zdravé a pekné. Som to išlo. Na semienka tu máme misku. Tak. Šup. Potom to aj ochutnáme. A teraz ideme ochutnávka malého. To nebola hruška, ale to bolo jadierko. Takže to bolo extrémne kyslé. Ale nevadí. Toto si ideme ochutnať. Vyrežeme rovno jadierko. Šup. Udržíme koniec. A ideme na to. Skoro také jak normálne hruška, len také sladkejšie, také jemné. Veľmi dobré. Za mňa dávam 10 z 10 proste. Toto je legendárne. A kebyže sa náhodou si to chcete aj vy zohnať, mne to dal bratranec. On to tak, kde kúpil ten japonskový hruškový strom. Takže sa ma nepýtajte, kde to zohnať. Ok. Fakt sa ma to nepýtajte. Ale my si potrebujeme povyberať všetky semienka. A zajtra čakajte nové video. Také fajné video z toho vyjde. Dobre. Tu by som to ukončil, ja to ešte dokončím. Takto to nejako vypadá. Tak čaute a čakajte zajtra hneď druhý diel. Čau.